Je ženatý. To nie je žiadna vada. Už to vidím. Nenásytné samičky, ktorým týkajú biologické hodiny, vyrážajú na lov. Ženáči z Krimesa. Ženáč ukrytý v zákope sa v podstate snaží tváriť nenápadne, i keď upozornenie, že ide po ňom lovkyňa, mu imponuje. Prejavený záujem je vždy príjemný. Muž odoláva. Lovkyňa nasadí silnejší kaliber, skráti sukňu, svieži letný parfum vymení za ten s feromónmi a zväčšené objemy vlasov, rias a prs tiež nemôžu uškodiť. Príde bližšie k ženáčovi, aby mu vymasíroval unavený krk. A tiež, aby parfum lepšie pôsobil. Nadviaže debatu akože, aký je chalan skvelý, A on, sprostý, jej na to brániaca odpovedá, ale ja som ženatý. Lovkyňa sa žoviálne usmeje. Práve si uvedomila, že ak sa jej túto korisť podarí uloviť, bude to ozajstná chuťovka. Preto po jeho rozkošnej námietke, že je ženatý, vyrazí priamo do protiútoku otázkou. A to je nejaká vada? Muž sa roztápa. Toľko odvahy z jej strany. Toľko záujmu. Ten adrenalín. To dobrodružstvo. Skúša ma? Myslí to vážne? Pozrie na ňu. Ty brďo. Ona to myslí vážne. Najprv je zmetený. Potom sa podvolí. Lovkyňa je šťastná. Nachádza skroteného žrebca, ktorý už vie, o čo ide. Nie je to nejaký neskúsený mladík, vytrasený zo vzťahu ako taký zajac. Muž opúšťa svoju ženu. Rozviedol sa a oženil sa s lovkyňou. Je len škoda, že lovkyňa bola šťastná tak krátko. Rok na to videli totiž jej chlapa, ako mu krk masíruje nejaká nová samička. A vraj ani sa nebránil. Byť ženatý je vada, vraví si dnes bývalá lovkyňa. Žiaľ, musela stratiť rok, aby na to prišla. Je opäť sama a jej biologické hodiny stále týkajú. Zhrnutie. Keď muž opustí ženu kvôli inej žene, je pravdepodobné, že to zopakuje.